Cioè, Simon, ti cocco! Napísal mi. Ahoj, dúfam, že ti nevadí, že týkam. Videl som práve stream, kde si rozebral Dixa a bolo tam spomenuté, že chcel tetovanie zaplatiť nočným stolikom. Ja som tater, ktorého sa malo týkať, nie je to celkom pravda, neponúkol mi nočný stolik, ale písací stôl. Čo? Počúvaj, for a long. Počúvaj to, čo bolo na tom longu. No, sa natýka na spolku, kokot. Ešte loď stopičiť do prast a budíš. Jedete lietadlom? Dvojplošníkom ideme. Budeme mať takéto okuliare. Takto pojeme so Svízom na Maltu. Dvojplošníkom s helmami. No pí, do pík, ktorý si vypo. Dobre. Pá Mario Kristovu! Na posledný náboj mi dá proste hlavu! To je čo za mňa je šťastný kolotočar vyjebány. Hehehe! RAJAJA! Ale chat, kto tu nebol? Niekto tu nebol? A vám ukážem nejaký obrázok, dobre? Kto tu nebol? Sun. Minus 300? Minus 300 mám každý deň na hydrope, ale toto je minus 400, šiepe. Okay. To je pičovina, to jak vyzerám? Počkaj, webcam? Accept. Save. Dobre. Pust ma. Jak na chrbát som dropol. To čo robíš? Som tu. Kuto! Nie! Pust ma! Drži tento demen! Pomôj! Kroko! Priebali! Kuni, si chytím nohu. Ešte trošku zapustím. Kuto, pustí ma. Kus. Mám to. Počkaj, teraz túto pusti... Kurva, tá zlá! Chyť ho! Dobre? Počkaj. Ale to kúco nevyťahne troch, ty primitív. Vyťahne. Ja neviem, či zahrám. Drž ma za vajca, alebo za nečo ma chyť. No, máš ma. Čo ste bude? Tykovi se tašky. Čo ti jebe? To prosím, drž ma, Šimon! Kroko pod zhyb. AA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 A
ruku, Dominik, daj mi ruku. Nemrdem už, to nevládzem. Kúco! Nesta! Ne, tu turlo pričil. Počúvaj, to nezvládne. Kroko za isto pustí. No, to je 400 plus. Ty, koľko tulo spadol, hej. Čo ty je? Vy ste jebnutí. Není šance? Koľko ja ťa zajebem, ty kokot! Fakt! Pičus! Nie, som confident, som confident. JOOOOO, ty kokot! PÁÁÁÁ! Konečne, ty kokot, skurvený! POU! Pome. Opa. Sama jebte z hokejku. Ty kokot, on by to nechytil isto, keby to išlo na bránku. No verujem, nekedy. Krosna, krosna! Ale vychutí to... Poď, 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 Maťo, Maťo! Ty kokos! Krosne, skurke majú urna, ila tyrdi, juri senna. Ty kokos. Slabé, chalá. Slabo! Slabo! Škoda. Nemôžu tlať.
Jebal do piči, ma tlačíš, ty skurvy si. To je pičovina. Som ti najebal koleno do psisky toho. No, to s krokom sa nedá hrať. Kroko fúka do prvnú, ale. Mám ťa! Otvoril si mi dvere! Ja ti jebe. Ja si žiješ! Povedz mi! Furt žije! Ja nemôžem prehrať. Jo! Kokos je ban. Zase rozmýšľam ve vzduchu. Čože robíš? To od minulého stále len tak letieť a roz... Je pomýlil bazúky, ty kokos. Takže to bolo čo? Láš lepšie ako normálne? Pozri sa, v zásade alkoholová miera, čo sa týka zvýšenia a promile, není konštatabilná z toho primeho zvýšenia výkonu herného systému. Takže, jak si myslíš, že ovplyvňuje herný systém výkon, čo sa týka alkoholové promile, tak není šanca. Najebány dneska? Nie som najebány, len som trošku podprimerne vypitý. Súste, si do... Si nemôžem púšťať, nemôžem púšťať... Ticho buď. Čo to, rýchlo a zbesilo? Vetra turbo nie. Čo ti jebe? Vetral som turbo. Normálne, Golf TDI, ty kokot. 1.9 turbo. A zrob teraz do Charger. To bolo čo, ty kokot? Ja to bola stará školovka istá, ty kokot. Keď startuješ zime, ty dement. Čo si... Dement! To je... Ja som štartoval karizmu a malo to lepší zvuk, keď si spravil.